mesačných účtovných odpisov. Pokiaľ máme nahraté všetky pohyby, mesiaca obraného, môžeme spracovať mesačné účtovné odpisy v bode mesačné spracovanie mesačných účtovných odpisov. Potvrdíme OK. Program spracuje zostavu položkovitú, kde pre každú položku nám vypíše vypočítaný mesačný odpis. Na záver zostavy je rekapitulácia podľa druhov majetku a výpis všetkých pohybov v tom mesiaci. Túto zostavu si treba vytlačiť mesačným odpisom. Pokiaľ sme chceli nahrávať spracovať odpis za február, musíme zmeniť účtovné obdobie a zase cez bod mesačné spracovanie mesačných účtovných odpisov. Potvrdíme, program spracuje a zase zostavu s mesačným odpisom za február s ročným narátaným žejom. Pokiaľ by sme chceli opravovať odpis mesačný, čiže zistili sme, že napríklad sme zabudli nahrať nejaký pohyb, bude mesačné spracovanie, prehľady a rušenie. Zrušíme spracovanie februára v pohyboch, respektíve zozname, dohráme si pohyby, ktoré sme zabudli, alebo opravíme pohyby a znovu môžeme spracovať za február mesačné odpisy s tým, že program robí už aktualizovaný zostav. Nedovolí nám spracovať dvakrát mesačný účtovný odpis, pokiaľ by som chcel znovu február, tak mi vypíše, že boli už spracované. Posuniem ho do prehľadu spracovaných odpisov. To je všetko, čo sa týka spracovania mesačného účtovného